Počúvate program Spoznávame Bibliu. Milí poslucháči, niektorí ľudia si zo mňa uťahujú, že vždy, keď prídem k novej knihe alebo kapitole, poviem, že je to tá najúžasnejšia pasáž písma. Ak mám byť úprimný, Nahum, ku ktorému sa dnes dostávame, nie je najúžasnejší. Ale je to úžasná kniha a v Božom slove ju máme z veľmi konkrétneho dôvodu trúfam si povedať, že málo kto počul kázeň na proroka Nahuma. Táto kniha si získala určitú pozornosť, keď istá skupina fanatikov prišla so senzačným tvrdením, že Nahum predpovedal automobil. Odvolávali sa na text z druhej kapitoly 5. verša, kde Nahum hovorí Vozy sa šialene nerútia ulicami. Tento verš sa samozrejme nevzťahuje na auto, ako aj budeme vidieť, keď sa k tomu textu dostaneme. To, čo v knihe proroka Nahuma máme, je jedno pozruhodné proroctvo, ktoré sa však javí ako príliš neaktuálne. V prvom rade musím povedať, že o Nahumovi ako o človeku vieme toho veľmi málo. Má len jednu tému – súd nad Ninive, hlavným mestom Asierskej ríše. O tom je celé toto proroctvo. A je to proroctvo, ktoré sa už doslova naplnilo aký má dnes pre nás teda táto kniha význam? Ako môže zapadať do našej súčasnej kultúry? Má nám na čo povedať? To, čo je na Božom slove pozorhodné, je, že nech si ho nalistujeme kdekoľvek, vždy nájdeme nejaké posolstvo aj pre nás. Niektoré texty sú adresované konkrétne nám, ale všetky sú pre nás, čiže nám majú čo povedať. Nahum, meno autora tohto proroctva, znamená potešiteľ. Ale jeho zväzť sa vyznačuje súdom. Ako môže byť teda potešiteľom? Zdá sa, že význam jeho mena nekorešponduje s jeho zväzťou. Nuž, ide o to, ako sa na ten súd pozrieme. Ak ide o súd na nepriateľom, ktorého sa boíš, ktorý ťa ovláda, potom sa ten súd stáva útechou. Nahum sa predstavuje hneď v prvom verši. Výrok o Ninive. Kniha videnia Nahuma z Elkošu. Kde sa nachádzal Elkoš? Existuje viacero možností. V Asýrii bolo mesto Elkoš niekoľko kilometrov severne od rúj Ninive. Možno tam Nahum býval a prorokoval Ninivčanom, ako neskôr Daniel prorokoval Babylončanom. Ak mám byť úprimný, nemyslím si, že to tak bolo. Podľa mňa je z obsahu tejto knihy zrejmé, že Nahum do Ninive nešiel. Nemyslím si, že tam bol, ani že bol povolaný tam ísť. Ďalším vysvetlením, ktoré sa ponúka, je, že v Galilei bola dedina s názvom Elkoš. Hieronym poznamenáva, že ho na to miesto ako Nahumovo rodisko upozornil nejaký sprievodca. Aj mne to tak bolo povedané, keď som tam bol. Avšak prvá zmienka o tom, sa datuje až o tisíc rokov potom, čo Nahum žil. Takže do značenej miery ide o tradíciu. Takisto aj podľa doktora Johna Davisa kafarnaum znamená dedina Nahum. Ak je kafarnaum hebrejské slovo, tak potom jednoznačne ide o jeho pôvod a nie je dôvod veriť niečomu inému. Nahum sa tam buď narodil, alebo tam žil ako chlapec. Aj v Júdsku bola dedina, ktorá sa volala Elkoš. Zdá sa, že to bol bežný názov. Aj v našej krajine máme obce, ktoré nesú rovnaký názov. Podľa všetkého Elkoš bol rovnaký prípad. Mnohí sú presvedčení o tom, že Nahum sa narodil hore v Severnom kráľovstve, čo by vysvetľovalo jeho väzby na Severné kráľovstvo, ale neskôr sa presťahoval do Elkošu na juh Júdska. Pravdepodobne sa tam dostal ešte ako malý chlapec a vyrastal v Južnom kráľovstve. Autor tohto proroctva očividne vedel niečo o Sancheríbovom útoku na Jeruzalem. Z prvej kapitoly sa zdá, ako by ho opisoval očitý svedok. Nahum bol pravdepodobne toho očitým svedkom, keď asýrsky kráľ Sancheríb napadol Judsko za vlády kráľa Chyskiu. To by znamenalo, ako sú presvedčení viacerí vykladači písma, že Nahum bol súčasníkom Izaiáša ako aj Micheáša. Čo sa týka dátumov, ja osobne nemám v tomto smere vyhranený názor. V tejto knihe a tomuto prorokovi bolo prisúdených už veľmi veľa dátumov. Konzervatívni učenci datujú túto knihu medzi roky 720 a 636 pred našim letopočtom datovať ju približne 100 rokov po Jonášovi sa zdá byť zôvodniteľné. Pravdepodobne žil počas Chyskijovej vlády a videl zničenie Severného Izraelského kráľovstva, čo ho samozrejme veľmi zasiahlo. Nahum rozozvučal umieračik mesta Ninive. Vyslovil súd, podľa ktorého bude Asýria spolu s jej hlavným mestom úplne zničená. Nahum zastáva postoj, že Boh je v odsúdení tohto národa spravodlivý. V skutočnosti rád preberám prorokov Junáša a Nahuma spolu, pretože Nahum sa objavil na scéne iba 100 až 150 rokov potom, čo Boh poslal do Ninive Junáša, aby im kázal. Vtedy sa stalo niečo nevýdané. Celé mesto sa obrátilo k Bohu. Úprimne povedané, v dejinách sveta sa nikdy nič podobné nestalo. Nie nič, čo by sme mohli prirovnať k tomu, keď sa celé mesto na 100% obrátilo k Bohu. Neviem, ako zasiahlo krajinu ako celok, ale Ninive ako hlavné mesto malo zaiste ohromný vplyv na ten národ. Vtedy nastalo veľké obrátenie sa k Bohu. Prirodzene tu vyvstáva otázka. Ako sa to vyvíjalo? Vydržalo to? stal sa tento národ s božným národom? A odpoveď je nie. Nestali sa. Časom to prebudenie pominulo. Časom sa vrátili k svojmu pohanstvu. Časom sa stali takými brutálnymi ako predtým. Svojho času dostali správu od Boha, ale teraz prichádza Nahum s novou správou. Podľa mňa Nahum nešiel do samotného Ninive. Verím, že žil v južnom izraelskom kráľovstve a nemyslím si, že odtiaľ odišiel. Ale ak Boh poslal do Ninive Jonáša, prečo neposlal Nahuma? Nuž, Boží metódy sa menia. Boh je zaiste nemenný. Nikdy sa nemení. Ale mení niekedy svoje metódy. Jonáša poslal, lebo Ninive bolo veľké skazené mesto, ale vôbec Boha nepoznali. Keď sa k ním dostala Božia zväzť, obrátili sa k Bohu od kráľa až po posledného sedliaka. Výsledkom toho bolo to, že to mesto Boh ušetril. Teraz, o 100 až 150 rokov neskôr, sa mesto znovu vrátilo k svojim starým cestám. Prečo na nešiel? Lebo to svetlo už mali a odmietli ho. O odmietnutom svetle pán Ježiš povedal. Ak teda svetlo v tebe je tmou, aká veľká bude sama tma. Matúš 6, 23. Ako môže byť v niekom svetlo tmou? Svetlo, ktoré je tmou, znamená odmietnutie Božieho slova. V našej krajine je viac Biblií ako akejkoľvek inej knihy. Je to kniha, ktorá sa najviac predáva, ale najmenej číta. A Sýria bola národom, ktorý mal svetlo, ale ako to skončilo? Ak teda svetlo v tebe je tmou, aká veľká bude sama tma? Aséria svetlo mala. Boh im poslal svoju zväzť a načas sa k živému a pravému Bohu obrátili a slúžili mu. Bolo to prebudenie v bežnom zmysle slova. Bolo to niečo úžasné, ale netrvalo to dlho. Nie sú prebudenia v dejinách vlastne takéto. V tom istom čase, čo Francúzsko malo revolúciu, Anglicko pod vedením Wesleyovcov a Whitefielda malo prebudenie. Nastalo veľké obrátenie sa k Bohu, ale ako to v Anglicku dopadlo? Nuž, pozrime sa na Anglicko dnes. Vtedy to bola krajina prvého radu. Medzi veľkými národmi sveta boli číslo 1, ale dnes ním už nie sú. Nie sú ani číslo 2, dokonca ani číslo 3 klesli na oveľa nižšie číslo. Čo sa stalo? Opustili živého a pravého Boha. Keď som prvýkrát navštívil Anglicko, poprosil som miestneho sprievodcu, aby ma zaviedol na cintorín, kde je Wesley pochovaný. Nevedel si rady. Prehodil pár slov s vodičom, pozrel sa do mapy a nakoniec nás tam doviezol kľukatými cestami Londýna. Sprievodca mi povedal, toto je prvýkrát, čo som sem niekoho priviedol. Asi toto miesto zaradím do našej trasy a budem sem vodiť turistov. Nevedel som, že je to tu. Anglicko na Johna Wesleyho zabudlo. Zabudli na to veľké prebudenie, ku ktorému došlo za jeho čias. Výsledkom je, že Anglicko, na národ, ktorý má takú ohromnú históriu, kleslo na veľmi nízku úroveň. Tí z nás, ktorí máme svojich predkov z britských ostrovov, či už z Anglicka, Walesu, Škótska alebo Írska, musíme skloniť svoje hlavy v hambe. Je nám doplaču, keď si pomyslíme, aký bol ten národ svojho času veľký a ako počúvali Boží hlas. Presne ako Ninive. Keď Ninive už nepočúvalo, Nahum povedal, nepôjdem tam, nebudem mrhať svojim časom, lebo by to nemalo žiadny význam. Na to, aby sa mohli vrátiť, zašli príliš ďaleko. Istý americký senátor raz povedal, že priemerný život veľkých svetových civilizácií je okolo 200 rokov. Tieto civilizácie sa vyvíjali cez tieto štádia. Od otroctva k duchovnej viere, od duchovnej viery k odvahe, od odvahy k slobode, od slobody k hojnosti, od hojnosti k sebectvu, od sebectva k samolúbosti, od samolúbosti k ľahostajnosti, od ľahostajnosti späť k otrctvu. Otázkou je, v ktorom štádiu sa dnes nachádzame a ako dlho ešte potrvá naša súčasná civilizácia. Toto je obraz Ninive a toto je posolstvo proroka Nahuma. Asíria, tá svetová veľmoc s hlavným mestom Ninive mala zväzť od Boha. Obrátili sa k Bohu a na istý čas mu slúžili. Neviem, ako dlho mu slúžili, ale o 100 až 150 rokov neskôr boli tam, kde predtým. Boh ich bude teraz súdiť. Vyvstáva tu otázka. Má na to právo? Od Nahuma sa dozvieme, že to právo nielen má, ale že je dobrý, keď súdi. Podľa niektorých je táto kniha dosť nudná. Je to však vzrušujúce čítanie, lebo odhaľuje obrátenú stránku Božích atribútov. Boh je láska, ale je takisto svätý a spravodlivý a dobrý. Stále koná v živote národov a tak má veľa čo povedať aj nám do dnešnej situácie, v ktorej sa nachádzame. Počúvali ste program Spoznávame Bibliu. Ak sa vám program páčil alebo vás oslovil, budeme naozaj radi, ako ho ďalej alebo ak nám vaše komentáre a podnety pošlete na e-mail spoznávame bibliu gmail.com alebo ak ich napíšete priamo pod toto video. Krátke zamyslenia k programom nájdete aj na facebookovej a instagramovej stránke s názvom Spoznávame Bibliu. Relácie sú tiež dostupné na vypočutie a stiahnutie na hlavných podcastových platformách ako Spotify, Apple a Google Podcast. Tešíme sa na vaše reakcie.